Takže toto je len, to je také jedno. Moja najobľúbenejšia krajina, ja by som o každej krajine, ale čas. Moja najobľúbenejšia krajina je Tuvalu. Tuvalu je krajina, ktorú na mnohých našich európskych atlasoch nenájdete, pretože keď je ten atlas takto je otvorený a v strede je Európa, tak Tuvalu je tam, kde sa to reže. Nevyšlo na Tuvalu. Viete, tam jednoducho tá krajina nie je. Len ako pikošku poviem, keď vidíte teraz doménu .tv, super, neviem, čo teraz ju Talent Manie, to je doména Tuvalu. Ja mám tiež brosman.tv, tým som si takú krátku reklamu urobil. Ale to není televízia, to je tuvalská doména. Tuvalu je krajina, ktorá má 9800 obyvateľov, má rozlohu 21 km štvorcových, ktorá je na niekoľko stovkách ostrovov. Je to krajina, ktorá podobne ako Slovensko v 93. roku sa vyhlásila samostatnosť z jedného väčšieho celku a jeden deň vyhlásili samostatnosť a druhý deň bankrot. To mi strašne páčilo, tá odvaha toho celého a tá hrdosť, akože blízka nám. Je tam napísané, tam je napísané, tam nechoďte, tam nič nie je. Hej? Tak ako som hovoril, presne tam sme išli. Tuvalská vláda, okrem iného, ministri a tak ďalej, veľmi kreatívna, čo mne sa ako veľmi páčilo. Potom poviem ďalej, každý večer sme sedeli s tuvalskou vládou a vymýšľali sme, ako naplniť štátny rozpočet. U nás sa štátny rozpočet akože míňa a tam ako vážne rozmýšľali nad tým, lebo oni nemajú prachy, v podstate také maličké papierové nálepky a že ako ho naplniť. Tak napríklad tie domény TV, to je spôsob, ako naplniť štátny rozpočet. Keď by ste volali na erotické linky, rôzne, väčšinou sú to tuvalské. Oni predali celú svoju predvoľbu na erotické linky a rôzne iné veci tam akože vymýšľajú. Vymýšľali sme, počkajte, niečo iné som chcel. Toto je najväčší ostrov v Tuvalu. Úplne najväčší, on je dlhý 11 kilometrov. A široký je 4 až v tej najväčšej šírke asi 200 metrov. Žije tam 2600 obyvateľov. Aby ste mali predstavu, tých 2600 obyvateľov má 4 úrovne riadenia, ako tej správy. Tam všetci chcú robiť v štátnej správe. Viete, ako keby bol akože kraj, okres, mesto a mestská časť, keby ste si to tak predstavili, tak to presne je. Väčšina tých ľudí žije tu je obrovské smetisko a tu je obrovské smetisko tiež. V strede Tuvalu, toto sa volá Funafuti, kde mám ten? Aha. V strede Tuvalu, tu ako vidíte, to je jediná betónová plocha, najdlhšia, čo je letisko, ihrisko, korzo, všetko v jednom. Aby ste vedeli, toto je najúžšia časť. Toto je najúžšia časť Tuvalu. Tu je lagúna, v ktorej sa dá krásne plávať a tu je oceán, kde sú žraloky. Zhruba v priebehu raz za 9 rokov sa tadiaľ prevalí tsunami. Takže čo je krásne na Tuvalčanoch, aby som čas teraz spomenul, tam ľudia nerobia nič. Ak si viete predstaviť akože totál nič celý život, tak to je Tuvalu. Ako na Tuvalu niečo robia len deti. Takže tam činnosť, akákoľvek, znamená, že ste dieťa. Lebo na Tuvalu nemá žiaden zmysel niečo robiť. A to z dvoch dôvodov, ja som si to tiež neuvedomil vtedy. My žijeme, ďakujem, nemá zmysel. Lebo keď nič nerobíte, tak nie je tam zima, takže nemôžete zamrznúť. Hej, ich sa nikdy zima neopýta, čo si robil v lete. Hej, oni nemôžu zamrznúť. A keby niečokoľvek robili, tak to takisto nemá zmysel, lebo väčšina z nich sa z toho ostrova nedostane. Domy nemá zmysel stavať, lebo raz za 9 rokov príde tsunami, celé to zvalí. Takže oni majú každý svoju palmu, tam sa priviažu a cez satelity vedia, tsunami prejde. Takže je to ja by som tam rozprával. Založili sme tam pobočku Matice slovenskej, ale nemáme už na to čas. Keď sme tam prišli, povedali nám, že sme druhí a tretí ľudia, ktorí prišli so slovenským pasom. A pýtal som sa samozrejme, kto je prvý. A povedali mi, že Igor, ktorý je tu trénerom národným v pingpongu. A potom v chatrči jedného chlapíka sme našli, ešte sme tam stretli jedného chlapíka, ktorý hovorí, že vy ste odkiaľ? Ja hovorím z Európy. A odkiaľ? No ja hovorím, že to blízko Nemecka, to je tak ako najpresnejšie. A on, že ale vy nehovoríte nemecky, že nie. A že odkiaľ? Že ako hovoríte? A ja hovorím, že no, my sme Slovania. A odkiaľ? Tak sme prišli, že sme zo Slovenska. A ten chlapík hovorí, že ja som bol 1. januára 1993 na námestí SNP.
že ja vás milujem, že ja mám doktorát z polynéskych jazykov z Univerzity Komenského v Bratislave. A zobral nás do chatrče, kde mal jednu fotku, on a Otto von Habsburg, a druhý mal v slovenčine diplom, doktorát, jak sa to povie, no, prácu. Hej, to je také pekné. Toto len, aby ste mali predstavu o tom rozmere, toto je letisko. Oplajda, to som iné. A ešte na druhú stranu. Toto je letisko, toto je parlament, najvyšší súd, pingpongová hala, akože všetko. Hej. Väčšina, a tu hneď ešte vedľa je Národná banka a pošta. A jeden človek robí naraz v Národnej banke, v pošte, na letisku aj tu. Lebo lietadlo pristáva raz za týždeň. A to lietadlo pristáva raz za týždeň, a ešte som nepovedal, že do tej krajiny vojde 500 až 600 ľudí ročne. Hej. Lebo tam není prečo. 550 je charitatívnych pracovníkov, 50 je takých debilov, jak sme my. Všetci sa nás pýtali, prečo ste prišli. Práve sme prišli a bolo inštalácia nového primátora, tak zo všetkých ostrovov prišli, čakajte, tu mám, niekde som si doniesol, aby ste mi. Tak toto je od pani manželky primátora z tej oslavy na ovievanie, len to len, aby ste verili. Toto je len pikošku, poviem to len, aby ste zmeri mali, aj sa rád na seba pozerám samozrejme, ale volali mi kolegovia z práce, spoločníci, že mám ísť domov na predstavenstvo, ja som hovoril, ja nikde nejdem, spravíme telefonické predstavenstvo, a on, že kde si, a že na Tuvalu, a on, že tak mi daj telefónne číslo. A ja hovorím, vieš čo, otvor si telefónny zoznam, pozri si hociaké číslo do štátu Tuvalu a zavolaj tam. A povedz, že chceš hovoriť s Igorom. Ako. To je úplne jedno, aké to je číslo, lebo všetkých telefóny sú v okruhu 50 metrov. Takže to som mal predstavenstvo. Toto, aby ste mali predstavu, to je to letisko, čo všetko sa tam deje, a lietadlo pristáva tak, že zahučí siréna, a ako keď idete po takej ceste 3. triedy a ide kamión, tak trošku odstúpite, viete, aby vás nezrazil. Takže keď ide lietadlo, tak zahučí siréna a oni tak trošku odstúpia a to lietadlo pristane. Dobre, ďalšia krajina, toto je kráľovstvo Tonga, prvá krajina za dátumovou hranicou. Má slogán tam, kde začína čas. Tento pán je král Tongy, volá sa Taufa'ahau Tupou IV. Je od roku 1965, ja som sa narodil v roku 1966. A mne nikto nepovedal, že na každý deň môjho života dozerá v Tonge tento král. Ja som to vôbec nevedel. A preto ho mám rád, to je úplne rozprávkové kráľovstvo. Takže Tupou Tonga. Chcel som sa s ním stretnúť, stojí to $10,000, čo som nechcel dať, ale tesne pred odletom sme sa stretli na jeho ulici. Takže Tonga je krásna. A potom prvá krajina je Tonga za dátumovou hranicou. Ja teraz trošku pôjdem naspäť, len aby ste videli, a už to bude koniec. Hoplajda. Takže zhruba tu niekde je Tonga, to znamená, že tam začína deň. Keď bol Michael Jackson v roku 2000, tak všetky celebrity išli do Tongy, lebo tam by prvýkrát 1.1. Tam začína každý deň, no, však sme to povedali. A ten deň končí kúsok odtiaľ, 1000 kilometrov je západná Samoa. A jedna z najkúzelnejších vecí je prelietávať cez dátumovú hranicu. To je famózne. Keď letíte lietadlom do liety, tak viete, chodíte cez časové pásma a posúvate si hodiny. Jediný prelet, kde si neposúvate ručičky, ale dátum, je, keď letíte z Tongy do Samoy a naspäť. A my sme spravili, ja som to preto 4-krát s mojou partnerkou, a tam môžete zažiť 2-krát ten istý deň. Viete, že idete, my sme išli od rána do večera, presne sme vedeli, čo sme robili. O polnoci sme odleteli lietadlom, prileteli sme o 2:00, ale znovu toho istého dňa do Samoy a začali sme znovu. To je také v takom filme. My sme robili všetko presne to isté, sme sa ľúbili presne. Presne to isté. A potom sme leteli naspäť. Takže to je veľmi kúzelné. Takže ja som vo svojom živote 2-krát zažil ten istý deň a 2 dni mi chýbajú. Lebo keď idete naspäť, tak tým pádom. Takže to je... Ako? Tam sme ale spali v takej, to bola nejaká vojenská, nebolo tam okna, sme tam spávali. Takže to je toto Tonga, to som hovoril, takže to je Taufa, toto je kráľovský palác jeho. Toto je typická Tonga. Najmodernejšie technológie, najlacnejšie volanie mobilných operátorov cez víkend zadarmo, 99% gramotnosť, zdravotná starostlivosť, jedna úžasná krajina, milujem kráľovstva. Posledná vec, cestovanie, takže
hovorím to kvôli tomu, že môžete po Zeme guli cestovať v čase a predstavovať si veci. A niekto povie, že sa v čase nedá cestovať. Každý večer, keď sa pozriete na oblohu, tak to, čo vidíte, to neexistuje. A nikdy to ani takto neexistovalo. Lebo určite viete, že tie svetlá z tých hviezd k nám idú od 4 roky, Alfa Centauri, čo je 8 minút zo Slnka, z Alfa Centauri 4 roky, najbližšia hviezda, inak akože stovky, tisíce a miliónov rokov. To, čo vidíte, vy sa pozeráte do minulosti. Každá tá bodka je niečo, čo bolo pre 1000, 100 000, milión, miliardov rokov. Je to famózna záležitosť, keď si to predstavíte. Je to čisté cestovanie v čase. Keď som si to uvedomil, posledné dve vety, tak som sa rozhodol, že idem do Antarktídy. Ale nie sa vyspať, ale ísť sa pozrieť, lebo tu všade je strašne veľa svetla a nevidíte to. Takže som môjho najlepšieho kamaráta presvedčil. 3 roka sme si dopredu zabukovali, lebo tam chodí len lietadlo alebo ľadomorec ruský, my sme lietadlom išli. Tak 3 roka dopredu sme si museli letenku spraviť, prišli sme do Chile, odleteli sme a celý čas som sa tešil, že keď príjme do Antarktídy a položím tam tú nohu a potom si takto láhnem, tak cez tú polárnu noc budem toto celé robiť. A tak sme prišli, čakali sme na odlet, zle bolo počasie, zlietli sme, pristáli sme a bol polárny deň. Zle sme si to vypočítali, takže slnko bolo celý deň na oblohe. Prajem vám príjemné cestovanie, ďakujem.